Sme zodpovedná politická strana, ktorá tu pôsobí od roku 1999. Záujem krajiny musí byť v našej strane na prvom mieste, až potom môže byť záujem strany. Na čo ste tu páni dnes? No na čo, povedzte. Takto absurdne funguje parlament, že vy sa tu zídete len na to, aby ste schválili hlúposti a potom opravovali tieto hlúposti. A nie reálne pomáhali ľuďom. Parlament by sa mal zaoberať napríklad tým, že ľuďom hrozí na Slovensku prepúšťanie. Ako tieto zákony, ktoré tu predkladáte a o ktorých tu dnes rokujeme, ako tieto prílepky vlastne pomáhajú ľuďom? No nijako. Ľuďom hrozí, že sa nebudú vedieť medzi obcami dostať z obce do obce alebo do svojho okresného mesta, pretože 40% mostov na cestách 2. a 3. triedy je v zlom, veľmi zlom alebo v havarijnom stave. A toto vôbec neriešite. Absolútne neriešite, že župy na toto nemajú peniaze. Rovnako neriešite vôbec to, že v 21. storočí ľudia nemajú prístup ku kanalizácii a nemajú prístup k vodovodom. Toto vy vôbec neriešite. A my tu dnes sme sa stretli aj s vašou pomocou len kvôli tomu, aby sme tu odhlasovali to, čo ste pokazili, čomu sme venovali niekoľko dní a týždňov v minulom období. Vy ste vlastne ani nechceli prísť tento týždeň do práce. Vy ste ani vôbec toto neplánovali. Mnohí z vás sú z toho nešťastní, že tu musia sedieť. A vy ste tu museli prísť len kvôli tomu, že chcete si dnes odhlasovať to, čo ste pokazili